Voľby do orgánov samosprávy obcí a samosprávnych krajov sa uskutočnia po prvý raz v jednom termíne a v jednej volebnej miestnosti v sobotu 29. októbra 2022. Na hlasovanie poslancov mestského zastupiteľstva a primátora mesta bude slúžiť biela obálka. Hlasovacie lístky na voľbu poslancov krajského zastupiteľstva a predsedu Prešovského samosprávneho kraja bude potrebné vložiť do modrej obálky. Obálku následne volič vhodí do určenej schránky, teda buď bielej alebo modrej. Ministerstvo vnútra upozorňuje, že ak občan vloží lístok do nesprávnej obálky, bude jeho hlas neplatný. Oficiálne boli Mestskou volebnou komisiou zaregistrovaní štyria kandidáti: Mária Ferková, Boris Hanuščák, Miloslav Olejar a Stanislav Soroka. My vám teraz predstavíme dvoch kandidátov na post primátora mesta a ich volebné programy, ktorými sa chcú uchádzať o hlas voličov mesta Bardejov v nadchádzajúcich komunálnych voľbách. O post primátora mesta sa uchádza i doterajší primátor Bardejova Boris Hanuščák. Vyštudovaný lekár, chirurg a testovaný anesteziológ, pôsobil na viacerých riadiacich pozíciách v oblasti zdravotníctva, ale aj ako predseda predstavenstva Východoslovenskej vodárenskej akciovej spoločnosti. Svoje manažerské schopnosti využíva ako primátor mesta nepretržite od roku 1999 i aj poslancom zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja. Prioritou v práci primátora je samotné mesto, aby bolo zdravšie, krajšie, živšie a vitálnejšie vo všetkých oblastiach života. Prijímať správne rozhodnutia znamená pre neho využívať skúsenosti a mať odhad pre to, ktoré riešenie je reálne, zodpovedné, moderné a prinesie stabilitu, progres, pokračovanie dynamického rozvoja mesta, ktoré Boris Hanuščák považuje za živý organizmus. Prioritou pre terajšieho primátora je budúcnosť Bardejova. Vážení Bardejovčania, milí spoluobčania, po zrelom uvážení, ale aj po výzvach a reakciách mnohých z vás som sa rozhodol opäť kandidovať na funkciu primátora nášho obdivovaného mesta. Bardejov je mestom nás všetkých, ľudí pracovitých, múdrych, čestných, odhodlaných a určite aj hrdých na svoje mesto. Je našou spoločnou povinnosťou pokračovať pri jeho ďalšom rozvoji a napredovaní. A to aj v čase, ktorý v celej spoločnosti i za jej hranicami nevešti nič dobré a určite zmení náš život, na ktorý sme boli roky zvyknutí. Ponúkam stabilitu, ktorá je v týchto časoch taká potrebná, ponúkam skúsenosť namiesto experimentov a lákavo znejúcich sľubov, ktoré sú na míle vzdialené realite. Moje predstavy sú zrelé a reálne a som pripravený na ich riešenie. Môj volebný program sa bude opierať predovšetkým o skúsenosti, kontinuitu, reálne poznanie problémov samosprávy a najmä spôsobov ich riešení. Nikdy som nedával a ani teraz nemám v úmysle dávať neuskutočniteľné sľuby. Vízie, ktoré som v uplynulom období ponúkol, sa podarilo realizovať. Môžete ich vidieť, môžete ich ohmatať, môžete ich cítiť nielen v centre mesta, ale aj na sídliskách či v mestských častiach. Bardejov je zdravým, dynamicky sa rozvíjajúcim mestom a takým by mal ostať aj v budúcnosti. Za uplynulé obdobie sa nám podarilo tento trend potvrdiť. Prebiehajú rozsiahle rekonštrukcie škôl a školských zariadení, ktoré zabezpečia, že po ich ukončení budú všetky výrazne zmodernizované. Zrekonštruovali sme viaceré verejné budovy, športovú halu Mier, rozbiehajú sa projekty revitalizácie sídlisk Wingpark a Družba, pribúdajú nové parkovacie miesta, ideme rekonštruovať teplovodné rozvody za viac ako 6 miliónov eur a spolu s rímskokatolickou cirkvou sa púšťame do revitalizácie Bardejovskej kalvárie. Samospráva Bardejova mala a má vypracovaný projekt výstavby nájomných bytov. Do procesu však vstúpil štát a má v úmysle meniť podmienky výstavby. Doteraz nie je jasné, aké tie podmienky budú, ale mesto je pripravené na projekte spolupracovať. Riešili sme aj problematiku zvyšovania pracovných miest, aj keď to nie je v priamej kompetencii samosprávy. V našom meste dvakrát zasadala vláda Slovenskej republiky. Na základe jej uznesení boli podporené spoločnosti, ktoré vytvárajú nové pracovné miesta.
A nehovoriac o tom, že Mestský hnedý priemyselný park je naplnený na 100%. Aj v riešení ťaživého dopravného problému sme mohli byť ďalej. Toľko spomínaný kruhový objazd pri Jase sa nachádza na štátnej ceste prvej triedy, ktorú nespravuje samospráva, ale štát. Napriek tomu sme už pred 5 rokmi aktívne vstúpili a iniciovali proces rekonštrukcie tejto cesty. Našim vkladom do projektu bolo projekčné zvládnutie tohto zámeru, ktorý sa už mal realizovať. Zmenou vlády sa však zmenili aj jej priority, takže realizácia nášho úsilia sa dostala dostratená. Napriek tomu sme odhodlaní so štátom v tejto veci aktívne spolupracovať. Nechcem vás zaťažovať ďalším výpočtom toho, čo sa nám spoločnými silami za uplynulé obdobie podarilo dosiahnuť. No vždy som bol realista s víziou, ako naše mesto neustále posúvať dopredu a modernizovať. Vždy na prvom mieste boli, sú a budú reálne potreby ľudí. Tých, ktorí tu žijú i tých, ktorí tu prichádzajú ako návštevníci. Nebudem vám sľubovať nič, čo by sme nedokázali zrealizovať. Nie je to v mojej povahe a považoval by som to za neférové. Čo vám však ponúknuť môžem, je zodpovednosť, skúsenosti a reálne kroky. A je len na vás, ako to príjmete vo voľbách. Ďakujem vám. 50-ročný Bardejovčan architekt Miloslav Olejár ako prvý oznámil v nedeľu 8. mája za prítomnosti svojho volebného tímu a podporovateľov kandidatúru na post primátora mesta Bardejov, o ktorý zabojuje v najbližších komunálnych voľbách. Miloslav Olejár sa narodil v Bardejove. Po maturite na gymnáziu študoval na Slovenskej technickej univerzite v Bratislave. Následne pracoval na mestskom úrade v Bardejove a bol mestským poslancom. V roku 2001 odišiel s manželkou do kanadského Ontária, kde sa im narodili dve deti. Po 20 rokoch v zahraničí sa vrátil do rodného Bardejova. Milí Bardejovčania, mám pre vás zásadnú otázku. Žije sa v Bardejove lepšie ako pred 25 rokmi? Máme tu viac práce, dostupné bývanie a máme rovnaký meter pre každého? Ostávajú naše deti v Bardejove, pretože tu majú viac príležitostí ako inde? Je čas si nezakrývať oči. Bardejove nie je lepšie a preto z neho ľudia odchádzajú. Bardejov má jeden veľký problém. Za posledných 20 rokov z neho odišlo viac ako 4000 ľudí. To číslo pritom nezahŕňa ľudí, ktorí žijú alebo pracujú niekde inde, na Slovensku alebo v zahraničí, ale majú trvalý pobyt v Bardejove. Bohužiaľ, pekné mestské hradby neznamenajú lepší život, ak si v Bardejove nevieme nájsť uplatnenie a dostupné bývanie. Aj preto mnohí z vás hľadajú perspektívu niekde inde. Rozhodol som sa uchádzať o miesto, z ktorého sa dajú robiť zmeny. Kandidujem na post primátora mesta Bardejov, pretože cítim, že mesto potrebuje presmerovať svoje priority. Potrebujeme dať ľuďom dostupné bývanie, prácu a perspektívu pre naše deti. Kandidujem, aby naše deti nemuseli odchádzať do zahraničia a iných miest na Slovensku, ale aby cítili, že aj v Bardejove budú môcť nachádzať svoje uplatnenie, že tu majú rovnaké šance a majú tu šance na úspešný život. Nemôžeme si dovoliť kontinuitu, pretože kontinuita viedla k súčasnému stavu. Nemôžeme si dovoliť ďalšie 4 roky súčasný stav, pretože to bude oddeľovať riešenia. Potrebujeme novú kontinuitu. Mám víziu moderného mesta. Mesta, ktoré bude dávať príležitosti každému. Dôchodcom, aktívny dôchodok, mladým ľuďom uplatnenie, deťom najlepšie vzdelanie a športové príležitosti. Všetci podnikatelia budú cítiť podporu samosprávy, nie len tí vybraní. Bardejov bude mesto v zelení, s kultúrnymi príležitosťami a s funkčnou dopravou. Som architekt, narodil som sa v Bardejove, pôsobil som aj v zahraničí, videl som, ako veci fungujú, ako môžu fungovať a chcem, aby takto fungovali aj tu. Vchádzame do ťažkých časov. Preto musíme myslieť aj na tých najslabších z nás. V rámci
môjho plánu mám aj balíček pre peňaženky Bardejovčanov a v rámci neho sa budem zasadzovať o to, aby osamelí dôchodcovia mali odpustenú daň z nehnuteľnosti pre byty, v ktorých bývajú. Pozývam všetkých Bardejovčanov, aby sme si vytvorili mesto, v ktorom ľudia nielen chcú ostávať, ale môžu si to aj dovoliť. Vytvorme si mesto, kde bude záležať na tom, čo dokážete, nie na tom, koho poznáte. Vytvorme si mesto, kde mestu bude záležať na tvorbe pracovných miest, na výstavbe dostupných bytov, na športe, na zelení, na fungujúcej doprave, na vzdelaní pre naše deti, ale hlavne, kde naše deti a vnúčatá budú môcť ostávať a mať budúcnosť spolu s nami. Spolu to dokážeme, pretože je ten správny čas. Ďakujem vám za vašu podporu. Som Milo Olejár a som za lepšiu budúcnosť Bardejova pre všetkých.